Štekaj. Poďme, štekaj. Neliehota, super. Super, áno. Výborne. To je super. No vidíš, toto je pekná koncentrácia. Áno, sadni. Nie, tu? Tu? Stoj. Veľmi pekne sa ti pozrie do očí. Áno, to som ho učila. Krko, sadni. Krko. Výborne, to je ono. Krásne. Ľahni. Super. Ale má problém sa mi dívať do očí. Kúk. Ani teraz sa nedíva. Nemá problém, on sa to naučí. Není problém, ale vidíš, že robí to tou hlavkou. Pozrie dole, hore, dole, hore. Áno, áno. To ja to vidím. Sadni. Skôr stranu. Výborne. To je ono. A skús tohto k nohe. Ale troška bližšie si to rob. Tak. Nohy. Krásne. To je ono, výborne. Sú prácky. Super.